luxus, ale vzájomnú lásku, rešpekt a úctu a trochu pozornosti. Sme organizátorky tejto úžasnej akcie. Moje meno je Vlasta Janku. Po pravej strane je Ľubka Sitorová a po ľavej strane je Lepuknerová Jolka. Ale to, že sme absolventi sklárskeho remesla, nám nikto nezavedie. Ani naše spomienky. Ak chcete, aby sa váš život usmieval, najprv mu musíte priniesť dobrú náladu. A ja verím, že sa nám to tu dnes spolu všetkých podarí. Viem jedno hniezdo, rád ho mám. V ňom, ako v Božom koši, žije veľa rodcov, mám a veľa, veľa detí. To hniezdo umiel spasiteľ a hneď určil komu. Koho si tam pozve prebývať do človečieho domu. Viem jedno hniezdo, rád ho mám. Hrejma dňom i nocom, vyslané jednou hradou mám. Dobrý môj Bože, chráň nám ho neustále, keď si nám ho stvoril, pre nás také krásne a vocné. Čo som vás chcela požiadať, keďže som tá starostlivosť Jozef pamätníkov. Chcela by som vás požiadať minútika pre tých, ktorí budú dnes jednak spomedzi vás a jednak spomedzi na presunto v školu. Ďakujem. Že ste vás prišla podporiť. A proste je to úžasné, že vážne, ani som neverila, že vás ja ešte vôbec niekedy uvidím a stále ste rovnaká. Všetko dobré. Pán Grixa, počujete ma? Počujete ma, pán Grixa? Ďakujem vám za myšlienku, ktorú ste mi dal, vďaka vám 35 rokov podnikám. Vy ste mi raz povedal, Janko, matematiku nikdy nebudeš potrebovať. Skús logicky rozmýšľať. Každému z vás som spravil darček. Pozerám, že sme vymretý druh. Spravil som ich 180, bolo vás 150,
tak si to porozdávajte, ako vám bude pasovať. Každý jeden máte odo mňa pozornosť a spomeňte si na mňa, keď budete na to piť kávu. Ďakujem. Svietka. Svietka je vlastne taký symbol ohňa, ktorý horel v tých našich sklárských peciach a kde sa rodili tie prenádherné naše sklené výrobky. A myslím si, že aspoň takto si uctíme aj vlastne našich priateľov, ktorí už nie sú medzi nami, aj vlastne našu prácu, ktorá naozaj sa rodila, dá sa povedať, z ohňa a určitých prísad. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? When it goes like this, the fourth and fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah. Strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair. She broke your.